Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri a React.js. Venujeme sa tu tréningu, som v nižšej strednej úrovni a čaká ma tu prvý level v kapitole vstupné polia. Máme zobraziť kontrolované vstupné pole, to znamená také pole, kde sledujeme zmeny. Ak do toho pola niečo napíšeme, tak sa to prejaví aj v stave. Máme tu triedu vstup, ktorá rozširuje React komponent. Konštruktor, voláme tu aj rodičovský konštruktor a stav je objekt, kde meno je Peter. Potom tu máme metódu renderuj, vraciame div, v ktorom sa nachádza vstupné textové pole a hodnota v tom vstupnom textovom poli sa zoberie zo stavu. Sme ako keby HTML, takže množinové zátvorky. Množinové zátvorky vidím iba tu, takže dám toto. Potom tu máme udalosť pri zmene a ohľadač udalosti. Ten ohľadač udalosti to je šípková funkcia, kde nastavujeme stav pomocou metódy nastav stav a nastavíme to na objekt. Už tu máme množinové zátvorky, kde to meno bude meno, ktoré získame zo vstupného pola, kde tá udalosť nastala. A cieľ udalosti nám pomôže zistiť tá vlastnosť cieľ a potom v tom cieli nájdeme vlastnosť hodnotu. My môžeme použiť toto, to by sme mali Ečko, target by ukazoval na input, takže to Ečko, input. Nám stačí iba Ečko, cieľ, čo bude vlastne ten input a hodnota. Môžeme to vyskúšať. Uvidíme, či je všetko v poriadku. Áno.